Ahojte, vítajte opäť na Zrkadielku a dnešné video bude o slovenských a českých značkách kozmetiky, ktoré som vyskúšala. Tento nápad mám už zapísaný pomerne dlho, ale nejak sa mi proste v tej záplave nápadov stratil a teraz som si robila taký novoročný poriadok a som ho tam objavila. Bohužiaľ až po tom, čo som v rámci vianočného upratovania niektoré tie produkty, ktoré som odkladala na toto video, vyhodila. Ale na väčšinu z nich sú recenzie na blogu alebo ich spomínam v nejakých videách, čiže ak ich budete chcieť vidieť, tak tie linky relevantné dám do popisu videa k tým produktom, ktoré som vyskúšala. A toto dneska teda bude hlavne o tých značkách ako celku, neúplne o konkrétnych produktoch. Ak by ste chceli vedieť viac o tých konkrétnych produktoch, tak hovorím, linky budú v popise videa. Za posledných pár rokov tých slovenských a českých značiek na našom trhu naozaj popribúdalo pomerne dosť, keď to porovnám s obdobím takých 10 rokov dozadu, kedy tu myslím nebolo takmer nič, Indulona. A ani to si nie som istá, či Indulona je vyslovene, že slovenská alebo česká, že kto to vlastne vlastní. Ale teda popribúdalo malých, nezávislých, vyslovene, že slovenských, českých značiek, čo je na jednej strane super, ale má to aj svoje mínusy. Super je to preto, že máme možnosť používať v zásade lokálnu kozmetiku, ale lokálnu veľakrát v tom, že je vyrobená na Slovensku. Nemyslíte si, že všetky tie suroviny, alebo teda v Česku, že všetky tie suroviny sú naozaj že lokálne, to sa mnohokrát ani nedá. Ale je to teda vyrobené tu a je to proste vyrobené kvázi pre stredoeurópsku pleť, pre stredoeurópske podnebie, ono to je celkom dôležité. A teda podporujete tým väčšinou ženy, väčšinou tieto značky vlastne ženy, čo je podľa mňa super, takže to sa mi na tom veľmi páči. Tie mínusy sú, že drvivá väčšina z toho je v zásade prírodná kozmetika. Čo nie je a priori zlé, ale proste ako keby tu bolo taký mýtus alebo úsus, alebo ako by som to nazvala, že teda na Slovensku a v Česku môžeme vyrábať len prírodnú kozmetiku, lebo len to prírodné je dobré a viete, aký je môj názor na prírodné. Ono to nie je zlé, ale neznamená to defaultne, teda automaticky, že ak je to prírodná kozmetika, tak je dobrá. Ak sú to prírodné ingrediencie, tak sú dobré pre vás. Proste ja tu stále vidím miesto na nejakú značku, ktorá to bude mať premyslené, bude to mať otestované, proste bude to mať hlavu a petu a nemusí to byť úplne, že prírodné. Ja viem, že to chce asi veľmi veľa peňazí a investíciu a myslím, že už sa to trochu tým smerom aj začína hýbať, aj keď stále proste vždy je tam ten, že a prírodné, lebo hovorím, ako keby to u nás bez toho nešlo, ale stále je tu proste miesto a myslím si, že to časom k tomu proste aj príde. Akože sú výnimky, sú nejaké značky, ktoré napríklad, alebo za ktorými stoja slovenské dermatologičky, čo by bol kvázi protipol k tej prírodnej kozmetike, ale úprimne absolútne ma nič z toho nezaujalo. Jednoducho niekedy proste už z prvého popisu vás tie produkty lákajú a tieto ma reálne proste nelákajú. Nie je tam nič také, čo by som si vedela predstaviť v svojej rutine, čo neznamená, že ich nikdy nevyskúšam, ale proste tie ma nejak nelákajú. To, čo ja mám väčšinou poskúšané, v zásade naozaj, že prírodná kozmetika. No a potom taký ďalší neduch, ktorý majú podľa mňa slovenské značky, nie všetky, ale veľa z nich je, že sa to prezentuje, alebo že sa prezentujú akože ručne robená kozmetika. Ja už som to spomínala v nejakom videu, nepamätám si v ktorom. Ale mne osobne ručne robená absolútne neevokuje niečo pozitívne pri kozmetike. Lebo kozmetiku chcete, aby bola proste konzistentná, aby podávala rovnaký výkon, aby keď si kúpite o pol roka druhú fľašu alebo druhý teglik niečoho, aby to bolo to isté. Čo podľa mňa ako pri ručne robených veciach, akože možno to chápem zle, ale pri ručne robených veciach ako, ja neviem, keramika, porcelán, niečo, proste je tá výhoda aj to, že proste je to ručne robené a môžu tam byť odchýlky a proste chyby, čo pri kozmetike mi jednoducho nesedí a mám pocit, že to je presne taký ten ďalší prívlastok, ktorý sa používa len preto, že je v našom časopriestore trendy. A osobne si myslím, že by sme mali od toho upustiť, hlavne ak teda chceme robiť serióznu kozmetiku, tak ručne robená
Naozaj si nie som istá, že to je tá správna cesta. OK, a to by boli pindy na začiatok, takže poďme na to, čo všetko som poskúšala. Ako prvé Milo, slovenská značka Milo, od nich som vyskúšala 3, vlastne 4 produkty, ak sa nemýlim. Čo je na nich skvelé, je, že tam naozaj vidieť progres, čo sa týka vyvinutej rady, aj toho, z čoho je to spravené, je to tá prírodná kozmetika. Tá pani, baba, ktorá za tým stojí, sa neustále vzdeláva a neustále zlepšuje proste aj tie obaly, všetko, takže úplne super. Mne sa na nich páči, že tie obaly, zrovna tento olej kúpite aj v tmavej fľaške, ale štandardne sú tie obaly takéto tmavé, nepriehľadné, čo je skvelé, pretože proste to udržuje tie produkty maximálne čerstvé. A čo je na nich skvelé, že tieto etikety, to je len nalepený papierik, čiže sa to dá ľahko odlepiť, viete im tie obaly vrátiť a oni ich zrecyklujú, vydezinfikujú, použijú znova. To vrátenie je pomerne jednoduché. Na ich stránke nájdete zoznam miest, kde ich môžete vrátiť. To je úplne podľa mňa, že super top. Viem, že sa niekto sťažoval raz v nejakých komentároch u mňa, že sa mu nepáčia tie etikety, lebo je to proste papier, sa to rozmočí, odlepí, neviem čo. Áno, je to pravda, ale má to proste svoj dôvod ten, aby to bolo ľahko recyklovateľné, čo je podľa mňa skvelé. A áno, môže sa stať, že sa vám to odlepí. Mne sa napríklad na tomto oleji, toto je tiež odmilo, a tá etiketa odlepila, lebo mi to trošku vytieklo, tým pádom sa ten papier nasal tým masným a jednoducho sa úplne ľahko odlepil. Čiže áno, má to aj takúto nevýhodu, ale proste skôr si myslím, že je to pozitívne. Nemusí to vždy vyzerať úplne najkrajšie, ale je to pozitívne. Milo je teda prírodná kozmetika, slovenská. Ja som vyskúšala tento odličovací olej Botanika. Tam je recenzia na blogu, ten je skvelý, ale skôr pre takú suchšiu pleť, ale to zloženie je úplne úžasné. Potom som vyskúšala pleťový olej Ava, takisto je na blogu recenzia. To je skôr taký, že olej pre mäskú pleť by som povedala, plný antioxidantov a protizápalových látok, naozaj úžasný. A potom som vyskúšala ich hmly, ktoré nedávno preformulovali, toto je tá nová kvetová rosa, predtým mali ružovú rosu. Podľa mňa je celkom škoda, že ich preformulovali, akože tie nové tiež nie sú zlé, nie je to úplne, že krok vedľa, ale tie verzie predtým sa mi páčili viac, ale tie hmly sú tiež fajn. A tie ingrediencie, ktoré používajú, sú naozaj, že veľmi dobré a ide do toho proste naozaj, že je veľa rozmýšľania podľa mňa. Určite plánujem skúšať ďalšie produkty. Na Milo je skvelé to, že majú tých produktov toľko, že keď chcete, tak v zásade si z toho zostavíte celú rutinu. Samozrejme nemusím vám vyhovať všetko a nie je to pravidlo, že proste všetko musíte mať od jednej značky, to proste nefunguje tak v starostlivosti o pleť, ani si nemyslím, že je to proste lepšie, keď to máte od jednej značky, ale proste ak chcete byť minimalisti, neriešiť to, tak viete to celé poriešiť z Milo. Vlastne mám ešte od nich jednu vec, znovu použiteľné prateľné tampony, tie sú tiež super. Ak hľadáte niečo také, myslím, že sa volajú biele kvety alebo tak nejak. A naozaj ten sortiment je relatívne široký, mne sa veľmi páči, ako som už hovorila, určite ich plánujem ďalej skúšať. Čo sa týka toho, že kde ich kúpite, dajú sa objednať priamo z ich stránky. Linky na tie stránky, na tie obchody budú v popise videa, takisto na blogu budú. Čiže dajú sa objednať buď priamo od nich. Robila som toto poštovné, teraz nepamätám, či bolo zadarmo, ale prišlo to rýchlo. Čo bolo to super zákaznícky servis, alebo potom na stránke nájdete aj zoznam obchodov, kde ich reálne kúpite. Je ich pomerne dosť, takže dajú sa aj niekde fyzicky proste vyskúšať, ochytať, ovoňať, čiže nemusíte to proste kúpovať len na Blink z netu. A to je omylo asi tak všetko. Potom druhá slovenská značka je Noily. A tu musím úplne na začiatok povedať, že všetky produkty, ktoré som ja od Noily vyskúšala, som dostala od nich ako PR darček. Čiže nikdy som si ich nekúpila, aj keď som plánovala, ale ja mám proste ten problém, že do Berlína to neposielajú, čiže ja vždycky musím čakať, kým budem na Slovensku, blablabla. A našli si ma skôr a poslali mi to a odtedy mi vždy posielajú aj novinky, ale určite som si ich plánovala kúpiť a mám ich tak rada a obľúbila som si ich, že by som si ich kúpovala aj tak, lebo sú to výborné produkty. Je to teda slovenská značka, pomerne nová, ak sa nemýlim, tak teraz budú oslavovať 2 roky, alebo už oslavili tak nejak. A je to, nie je to úplne, je to kvázi prírodná kozmetika, ale neprezentujú sa tým úplne tak, že my sme prírodná kozmetika. Tie ingrediencie sú skôr prírodné, prezentujú sa skôr tým, že je to
čistá kozmetika, aj keď teda ja osobne ten termín nemám rada, ale proste je to kozmetika bez parfumácie, minimum konzervantov, proste bez blbostí, ktoré tam nemusia byť, napriek tomu to funguje. Noily má tých produktov menej oproti Milo, sú to v zásade len pleťové oleje, majú 4 také základné, to je napríklad tento, majú verziu rich a light, čiže bohatšiu na zimu a ľahšiu na leto, a potom majú verziu pre suchú až normálnu pleť, nie, suchú, vždycky to domotám, proste majú verzie, čo je dôležité, majú verzie aj pre masnú pleť, čiže ak máte masnú pleť a zvykli ste sa preto vyhýbať olejom, lebo vám to upcháva pory, nemáte radi ten masný pocit, a tak majú špeciálne oleje aj pre vás. To sú tie základné oleje. Potom majú dve séra, také akože viac komplikovanejšie alebo lepšejšie. Jedno je pro kolagen vitamin C Night Oil Serum a druhé novinka, inak na všetky produkty nájdete recenzie na blogu, budú linky v popise videa. Jediné, na ktoré ešte nie je recenzia, je tá novinka, a to je myslím, že je to bakúčiol alebo tak nejak, a skvelé oil serum, to je novinka, kvázi akože prírodná alternatíva k retinolu. Čiže to ešte nenájdete na bloku. A toto je celý ich sortiment zatiaľ. Skvelé sú tie flaštičky tmavé, aby neprepúšťali svetlo, aby tie oleje proste vydržali čo najdlhšie čerstvé. Ako som už hovorila, je tam minimum konzervantov, čiže ich treba vždy spotrebať do 6 mesiacov od otvorenia. Oni voňajú, lebo proste voňajú, len tam nie je parfumácia. To je proste prírodná vôňa tých olejov. Tieto klasické bežné oleje sú všetky také, že sú, teraz aby som to nedomotala, tie ingrediencie sú v potravinárskej kvalite. To znamená, že sú tak nezávadné, že ich môžete aj zjesť, ale nejedzte ich. To je proste ten ich koncept, aby to bolo proste čisté a naozaj také, že keď si pretriete tým pery, oliznete si ich, tak sa nemusíte báť, že na niečo umriete. Čiže naozaj tam nie je nič hnusné, takisto ako sa vyhýbajú parfumácii a konzervantom, vyhýbajú sa aj esenciálnym olejom. Čiže tá vôňa je naozaj taká, že prirodzená vôňa tých ingrediencií, toho, čo tam je, aj keď vám to môže voniať, lebo mne napríklad to ich serum s vitamínom C veľmi, veľmi vonia. Niečo mi to proste evokuje, to, čo tam je. Okrem toho, že teda majú takéto 30 ml, tie klasické, tak majú aj také travel sety, dvoch takýchto 15 ml balení, čo je celkom fajn, ak to chcete vyskúšať. A teraz majú aj nové takéto vzorky, keby ste to chceli naozaj len, že vyskúšať predtým, než miniete na to peniaze. Čo je tiež veľmi, veľmi fajn, tá vzorka má 2 ml, čo vám vystačí minimálne na týždeň podľa mňa, čiže viete si z toho urobiť obraz. Čo sa týka toho vitamínu C, ten je inak celkom špeci, to je tá najnovšia forma vitamínu C, čiže ak hľadáte niečo také veľmi inovatívne s vitamínom C a je to serum veľmi príjemné, tak toto je ono. Tých produkty sú naozaj premyslené, čo sa týka tých ingrediencií, a naozaj ich vyberajú tak, aby ste to mohli používať napríklad, keď máte veľmi citlivú pleť. Naozaj tam nie sú látky, o ktorých sa vie, že by dráždili pleť. To neznamená, že to každému sadne, samozrejme každému vyhovuje niečo iné, ale tá kozmetika je naozaj skvelá naformulovaná. Čo sa týka toho, že kde ich kúpite, viete ich kúpiť priamo z ich stránky, to je jedna možnosť, tam majú kompletne celý sortiment, alebo potom ich nájdete v niektorých obchodoch, a zase zoznam, kde ich majú, je na ich stránke, v niektorých online obchodoch, aj v niektorých obchodoch ich majú fyzicky. Čiže dá sa k ním pomerne ľahko dostať. Potom ďalšia slovenská značka je Dulcia. Toto je tiež prírodná kozmetika v zásade. Veľká výhoda je, že niektoré ich produkty kúpite aj v Demku. Ja som veľa z nich kúpila v Demku. Majú naozaj široký sortiment, majú tam toho veľa, veľa, veľa. Majú aj, myslím, nejakú starostlivosť o telo a tak, majú veľmi veľa krémov, až má človek problém si vybrať. Tie produkty, na ktoré sú recenzie, zase budú linky na popise videa, v popise videa. Ja som toho poskúšala relatívne dosť. Niečo sa mi celkom páčilo, niektoré produkty mi vôbec že nesadli a nevyhovovali. Krémy sú relatívne fajn, aj keď bývajú skôr masnejšie.
Nevyskúšala som ale všetky, vyskúšala som len dva, ale tie dva, čo som vyskúšala, boli relatívne fajn. Fajn bol čistiaci gel, mydlové orechy za tú cenu a kúpite ho teda v Demku. Je to veľmi dobrá alternatíva, ak chcete proste taký šetrný čistiaci gel, ktorý extrémne nevysušuje pleť. Celkom fajn boli aj tie očné krémy, aj keď teda žiaden zázrak. Čo mi ale úplne nesadlo, boli séra, tie som mala dokonca tri rôzne a jednoducho pre mňa to neboli séra, boli to skôr také ľahké krémiky. Ani som nejak nevidela efekt a nejak som proste nevedela, čo s tým, takže tie sa nakoniec na blog napríklad ani nedostali. Tie séra boli pre mňa pomerne veľké sklamanie, ale teda samozrejme každému vyhovuje niečo iné a podľa mňa sa tam dá niečo nájsť. Tie ceny sú relatívne rozumné, je to teda slovenské, majú také pekné farebné obaly celkom. Všetko býva väčšinou plastové s pumpičkami, tie pumpičky sú celkom fajn. Ako hovorím, pre mňa je to také, že je to síce fajn kozmetika, ale ja nejak proste som si tam úplne také, že top produkty nenašla a už ani neplánujem nejak veľmi ďalšie skúšať, ale určite stojí za to, aby ste sa na ňu pozreli, aby ste to prípadne poskúšali. Viem, že sú ľudia, ktorí na ňu nedajú dopustiť. Čo sa teda týka toho, kde ju kúpite, takisto priamo na ich stránke, tiež som odtiaľ objednávala, bolo to pomerne rýchle a to doručenie bolo bez problémov. Niečo majú v Demku nemajú veľký sortiment a potom ich majú v rôznych biopredajniach a tak, čiže nájdete ich aj inde. Myslím, že majú zoznam na stránke. Ak majú, tak dám link do popisu videa, že kde ich zoženiete, čiže tých možností je pomerne veľa. Potom ďalšia slovenská značka je Ponyo. Od nich som vyskúšala deodorant, ale v rámci vianočného upratovania teda išiel von, ale spomínala som ho nedávno vo videu o prírodných deodorantoch, kebyže si ho chcete pozrieť, tak bude tu. A v popise videa link. Ponyo je zase slovenská, ručne robená prírodná kozmetika, majú teda hlavne deodoranty, mydla a myslím, že potom také, že tuhé šampóny a tak. Čo je na nich skvelé, majú papierové, super recyklovateľné obaly, dokonca také, že si viete do nich ako keby kúpiť náhradnú náplň, to je skvelé. Vyskúšala som teda len deodorant, ale je to jedna zo slovenských alternatív. Nebol úplne zlý, ale tiež som z neho nejak nepadla extrémne na zadok, bol taký, že fajn. Je to teda jedna zo slovenských alternatív, ak by ste chceli, hlavne teda tie deodoranty a mydla. Majú veľa mydiel a tie deodoranty sú fajn, ak si tam nájdete nejakú svoju vôňu, tak sú celkom fajn. A veľmi sa mi páči tá myšlienka tých obalov, ale iné teda zatiaľ neplánujem skúšať. No a potom posledná slovenská kozmetika, ktorú som vyskúšala, je Botanika Slavika. Čo je vlastne Sofória, myslím, že sa to číta tak. Mala som myslím jeden produkt aj od Sofórie, nejakú vodu, to som dostala ako darček. Botaniku Slaviku kúpite v Demku, myslím, že tam majú pomerne veľkú časť toho sortimentu, nemyslím si, že majú všetko. Ja som ju kúpila v Demku, alebo teda kúpite to aj priamo z ich stránok. Neviem, či ju majú v tých stánkoch, obchodoch Sofórie. Viem, že niekde v obchodných centrách majú aj stánky. Nie som si istá, neskúmala som to, je to dosť možné, ale teda viete to objednať z ich stránok aj zo stránky Sofórie. Oni to hovoria, že sú československá kozmetika. Ja som od nich vyskúšala toner, teda tonikum, čo bola podľa mňa skôr že pleťová hmla, ktorý bol celkom fajn. A potom som vyskúšala masku, ktorá mi ale že absolútne nevyhovovala, dokonca som sa z nej vyhádzala. Ani sa mi nepáčila tá konzistencia, čudne tiekla, tak proste až tak veľmi ma tie produkty nenadchli, čím nehovorím, že sú úplne zlé, zase až tak veľa som toho neposkúšala, ale z týchto dvoch produktov som nadobudla dojem, že ani ďalej zatiaľ skúšať nechcem. Čo mi tam trochu vadí je, že ja sa neviem vyblbnúť z toho, z tých obalov, z tých rád, lebo oni majú, že 9 divov plodov, 9 divov kvetov a 9 divov bylín. A ja proste furt nejak nechápem, čo je na čo a prečo. A najvyššie tie etikety sú strašne podobné. Čiže ja vtedy, keď som si kúpovala tú masku, ja som si vlastne chcela kúpiť inú. Ale jednoducho tam neboli testery v tom Demku a ja som to úplne doplietla, lebo som to na tej etikete to bolo príliš malým písmom. To, čo som si potrebovala prečítať, nejak som tam nevedela nájsť. Proste tie etikety sú síce akože na pohľad pekné, pre mňa osobne sú strašne metúce, ale je to teda možnosť a alternatíva, kúpite ju aj
kúpite ich aj v Demku, čiže je to pomerne dostupné a je to slovenské prírodné ako inak, čiže aj toto je možnosť, ak hľadáte proste nejakú slovenskú lokálnu kozmetiku. No a potom tu mám tri české značky a prvá je Honest a toto je naozaj, že top značka, aj keď ten ich sortiment sa stále pomerne hodne mení. Niektoré veci preformulujú, niektoré proste vyradia. Ja, čo som od nich mala produkty, tak niektoré boli PR darček zo slovenského obchodu Anemone Garden, zase link bude v popise videa, a niektoré som si kúpila. Nepamätám si, ktoré ako, ale proste niektoré som dostala. Mala som od nich čistiacu masku, tá je excelentná, tá je naozaj, že jedna z najlepších čistiacich masiek, aké som mala. Výborná. Potom som od nich mala jeden čistiaci produkt, vlastne dva, ale mám pocit, že ten druhý už ani nerobia, ale majú taký čistiaci gel, ktorý je tiež veľmi, veľmi fajn. A ešte som mala hydratačné sérum, ktoré bolo tiež relatívne fajn, akurát, že teraz ho preformulovali, takže tá recenzia je v zásade irrelevantná a neviem povedať, že či to nové je lepšie alebo horšie, ešte som sa k nemu nedostala. Lebo tá dostupnosť, čo sa týka Honest, je pomerne komplikovaná na Slovensku. Majú ich teda v tom spomínanom obchode. Nájde sa asi jeden obchod v Bratislave, kde ich majú fyzicky. Potom majú svoju stránku, ale z tej zasielajú len do Česka. Takže všetci, ktorí sledujú z Česka, gratulujem, viete si ich objednať odtiaľ. Ale naozaj tie produkty boli veľmi, veľmi fajn. Mne sa páčia ich filozofia. Kvázi je to akože prírodná kozmetika, ale presne taká nejaká ako Noily, že taká premyslenejšia, nielen, že proste poďme robiť prírodnú kozmetiku. A taká tá hlavná ich filozofia je, že proste sa snažia byť transparentný a proste povedať, prečo je ten produkt dobrý, aké sú tam ingrediencie, aký to má zmysel. A snažia sa tie ingrediencie vyberať naozaj dobre, tie produkty sú veľmi dobre naformulované. Okrem toho, čo som ja vyskúšala, majú ešte pleťové oleje, tie som neskúšala, ale vyzerajú fajn. Toto je značka, jedna z tých, ktoré by som spolu s Milo a Noily určite odporúčala vyskúšať, lebo je skvelá. A vlastne, neviem, či som povedala, nemám momentálne žiadne Honest produkty, ale teda tie recenzie sú v popise, nájdete tam proste tie linky. Nemám aktuálne nič doma, aj preto, že sa proste tak horšie zháňajú. No a ďalšia česká značka, ktorú mám doma, je táto. Teraz sa volá Osté, ale predtým nie tak dávno sa volala Cocoes. Neviem, či sa to číta tak. A toto je značka založená na účinkoch kokosového oleja. Ja mám kokosové telové maslo. V tej rich verzii pozerám kokosový krém na ruky, ktorý som ešte neotvorila, lebo ja neviem, asi som sa rozhodla zbierať krémy na ruky. Neviem, či to aj vy tak máte, že proste máte pocit, že potrebujete krémy na ruky, pretože ja si až tak rada tie ruky nekrémujem, takže ich mám relatívne problém spotrebovať. A ešte majú masku na vlasy. To mám niekde doma takú vzorku, alebo to také malé balenie sáčikové, len som to nevedela teraz nájsť. Mala by som to už vyskúšať. Skúšala som toto, telové maslo je fajn. Je naozaj také, že výživné, hutné, ale nie je extrémne masné a ťažké. Nemáte potom taký nepríjemný pocit masný, namazaný, čo ja veľakrát mám pri telových maslách a mliekach a vadí mi to. Tuto ten pocit nemám. Je to výživné, ale necítite sa proste jak vypražané kura. Veľmi, veľmi príjemné a tá vôňa nie je kokosová, taká tá sladká umelá kokosová vôňa, je to taká, že prírodzená vôňa. Nejak som ešte veľmi neskúmala to zloženie, priznám sa. Ale teda tie produkty sú veľmi zaujímavé. Ja mám 100 ml balenie, ešte majú väčšie 200 ml a majú balzamy na pery, ktoré, čo som videla recenzie, sú že vraj veľmi, veľmi úžasné, ale balzam na pery to je také niečo ako krémy na ruky, len ešte horšie u mňa. Čiže tomu som odolala vtedy, lebo tiež sa mi to doma len kopí a nikdy to nevypotrebujem. Ale teda, čo sa týka toho, kde ich kúpite, ja som ich kúpila vtedy na jar v Prahe, vo Fun Beauty Atelier, ale teraz už aj posielajú z ich stránky na Slovensko, čiže dajú sa bez problémov objednať a myslím, že ich nájdete aj na nejakých českých online obchodoch s prírodnou kozmetikou. Na Slovensku som ja nenašla, že by niekde boli, ak viete, kde sú, dajte vedieť, ale teda toto je fajn, taká výživná iná kozmetika. Nemajú nič na pleť, majú na telo, na vlasy, no teda na pery, ale veľmi sa mi páči ten koncept, ako sa snažia využiť ten kokosový olej. No a posledná je táto česká značka a toto je Rosa Aromatherapy a toto je Organic Face Mist, už
mohli vidieť recenziu v lete v tom videu s pleťovými hmlami a priznám sa, toto mňa veľmi, veľmi lákalo, vyzeralo to podľa popisu super, aj podľa zloženia a veľmi pekné nadizajnované, majú tie fľaštičky, je to proste organické, prírodné, všetko to proste, na čo dneska všetci skáčeme, lebo to znie super. Je to teda, že organická hydratační obličejová mlha. Je to drahé, je to fakt, že drahé na to, že toto je len 50 ml, ale to je jeden taký problém. A čo sa týka dostupnosti, viete si to objednať z ich e-shopu už aj na Slovensko. Na jar, keď som to kupovala ja, tak sa to nedalo, ale mali ich vo Fan Beauty Atelier v Prahe, teda ja som ich kúpila tam. A čo mne na tom vandí, je tá vôňa. Je príliš silná, je príliš bylinková, ale to je proste moja osobná preferencia. Podľa mňa sú ľudia, ktorí z tohto budú nadšení. Majú túto, toto je, že 0,1 a potom ešte majú jednu verziu, tuším sa volá, že 0,5 alebo také niečo. Čo je na tom zaujímavé, je, že všetky tie zložky sú bioorganické, proste všetko to najlepšie, čo v rámci prírodnej kozmetiky môžete chcieť. Je to možno pekný darček, akože vyzerá to veľmi luxusne, ale ja tú druhú nemením skúšať. Neviem, či vôbec túto vypotrebujem, asi to možno len niekomu posuniem, lebo naozaj to príliš, príliš silno na mňa vonia. Ale teda, ak prídu s niečím iným, tak sa možno nechám zlákať, lebo tie obaly robia naozaj krásne. Ok, a to by bolo všetko, čo som ja vyskúšala zo slovenskej a českej kozmetiky. Myslím, že som na nič nezabudla. Ak máte nejaké tipy, tak určite sa podelte o ne v komentároch, čo možno vyskúšať od niektorých týchto značiek, alebo aké značky ešte sú. Viete, že ja proste rada skúšam novú kozmetiku, takže určite sa podelte o svoje tipy v komentároch. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite dať like, ak nechcete, aby vám ušli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. Ak by ste chceli vidieť ďalšie takéto videá, tak kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!